Sjezdová cesta do baru z Hemera. Vstup do hlavní restaurace. Turecko má približne 81 miliónov obyvateľov a ako takisto kolega spomínal, stále sa zdvíha tento počet obyvateľstva, no to je oficiálny počet, je 81 miliónov. Tu ako sa môžete pozrieť dookola, okolo Turecka sa nachádza viacero morí, hneď po severnej časti máte Čierne more. Tu v tejto úžine, kde sa nachádza úžina Dardanely a Bospor, pri Istanbule sa nachádza Marmarské more, keď pôjdeme po ľavej strane Egejské more a dole, ako je Turecká riviera, kde sa nachádzajú aj vaše hotely, sa nachádza Stredozemné more, ktoré je jedno z tých najteplejších. Takisto, čo je paradoxom, tu v tejto krajine je nižšia kriminalita ako u nás na Slovensku a v Čechách. Dokonca sa tu ani nekradne. Keby náhodou ste si niečo zabudli napríklad na pláži alebo napríklad v MHDčke, tak verte tomu, že určite domáci, ktorí by sedeli v autobuse, by za vami začali kričať, aby vám priniesli telefón alebo čo si tam zabudli, takisto na pláže. A keď náhodou sa vám stalo, že vám niekto niečo ukradol, tak bohužiaľ Turek to nebol. Takže to je ten rozdiel napríklad ako v našich krajinách. Takisto Turecko môžete vidieť, že všade dookola, keď sa pozriete, sa nachádza nádherné pohorie. Táto krajina nie je rovina, ako si väčšina ľudí myslí, keď sem príde, ale je to hornatá krajina. Táto krajina obsahuje 75% pohoria. Všade okolo nás sa nachádza nádherné pohorie, ktoré je nazvané jedným jediným názvom, a to pohorie Taurus. A tu pred amfiteátrom môžete vidieť časti alebo oblasť Plutónia, o ktorom som spomínala. Čiže do týchto časí našli ľudia, ktorí tu boli zajacami a nutili, nie že nutili, ale dávali možnosť, aby prešli tunelom, a keď ho prejdú, tak pravda, že môžu žiť, ale pravda, že nikto ním neprešiel. Ale aspoň s dobrým pocitom tam vchádzali, že prejdú.
Tam tá laguna tady, ne? To je krásný. To je modrá. To je nádhera tady odtaď, viď? Ale teď se chystáme to tamhle dolů sejít. Bavlníkový hrad. Barut Hemera. Nádhera. Bo, na objednávku. Jinak pobřeží si jde. Let's go!